Propolis je silný antivírusový, antibakteriálny liečivý nástroj. Ukrýva v sebe liek, ktorý je pred vedou a výskumom. Ak je propolis kvalitný a správne používaný, má schopnosť pomaliť, zvrátiť a dokonca zastaviť akékoľvek rôzne infekcie. Propolis neobsahuje len jednu antivírusovú zlúčeninu, obsahuje viaceré zlúčeniny protivírusových látok, niekedy dokonca desiatky. Propolis je jedným z kritických kľúčových nástrojov pre imunitný systém. Imunitné bunky sa krmia jeho fytochemickými zlúčeninami, polyfenolmi a inými zlúčeninami, ktoré v sebe ukrýva, posilňuje ich a ktoré imunitný systém hltá ako cukríky. Patogény nemajú radi propolis, brzdí ich a razí k zemi. Propolis posunie vaše liečenie na vyšší level. Môžu ho brať aj hypersenzitívni ľudia, ktorí dokonca nemôžu brať doplnky, a ľudia, ktorí majú veľa zápalu v nervoch. Je skvelý pre každého, je jemný na žalúdok, je ako tekuté zlato pre ľudské telo. Je skvelý na opary, herpesy, streptokoka, E. coli a rôzne ďalšie baktérie, C. difficile či H. pylori. Je skvelý na chrípky, ktoré kolujú okolo nás. Propolis je niečo, čo by sme mali brať každý jeden deň. Rozmiešajte si ho vo vode, potrite na pokožku či nakvapkajte priamo do úst. Propolis môžete brať 2 kvapkadlá 2-krát denne ako súčasť vášho režimu, aby ste pomaly zničili patogény, nech nakoniec ostatné ďalšie symptómy odídu. Pre tých, ktorí sú veľmi chorí a majú silné neurologické ťažkosti, medicínske médium odporúča 3 kvapkadlá 2-krát denne, alebo si pozrite dávkovanie v knihe Liečivá očista.